Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to? Po zhliadnutí ďalšieho videa zo série Programujeme s Yetim, kde sa venujeme webovému vývoju, úžasnom prostredí hry Cool Combat. Už takto kričať nebudete. Čaká nás level Nehybnosť v pohybe. Zostaň v centre diania pomocou vnorených príkazov IF. My blade is yours. Zostaň v centre, aby si sa vyhol lovcom hlav. Poraz 15 prichádzajúcich prežúvavcov. Tak, už tu máme príklad v JavaScripte, kde si vytvárame najskôr premennú enemy, do ktorej si uložíme najbližšieho nepriateľa. A tu začínajú tie vnorené podmienky if. Ak nepriateľ existuje, to je tá prvá podmienka, tá začína tu a končí až tu. Takže začiatok, koniec. A v tej podmienke if je vnorená ďalšia podmienka if. Ak typ nepriateľa je prežúvavec, tak povedz vidím prežúvavca. Inak povedz vidím iný druh nepriateľa. A ak ten nepriateľ neexistuje, to znamená táto metóda nájdi najbližšieho nepriateľa nám vráti null, tak sa dostaneme hneď sem a hrdina povie nevidím nepriateľov. Máme tu cyklus while true, tu začína, tu končí. Máme tu podmienku if, začína tu, končí tu, inak. A do tej podmienky if, ak nepriateľ existuje, máme vložiť nasledujúci kód. Najskôr si zistíme vzdialenosť k tomu nepriateľovi, keď teda už existuje. Pretože vzdialenosť k nepriateľovi, ktorý neexistuje, nemôžeme zistiť. My nám to vyhodilo chybu. Cieľom je ten náš nepriateľ. Takže vzdialenosť máme zistenú. Teraz, ak tá vzdialenosť bude menej ako 5 metrov, ak vzdialenosť je menšia ako 5 metrov, tak zaútočíme. Mohli by sme použiť aj množinovú zátvorku. Skúsime to bez nej. Len tá podmienka musí byť v zátvorke okrúhlej a teraz máme zaútočiť. Je to len jeden príkaz, takže množnú zátvorku nemusíme používať. Tak ak vzdialenosť je menšia ako 5, tak zaútoč. Inak použiť štít. Opäť je to len jeden príkaz, ale automaticky nám to vložilo po stlačení Enter zátvorku. Tak samozrejme mazať nebudeme, takže použijeme štít, to je metóda shield, čím sa hrdina chráni pred, dajme tomu, šípmi. Inak, ak nie je nepriateľ, takže toto všetko sa robí, ak nepriateľ je. Inak, ak nie je nepriateľ, tak sa vrátime späť do toho stredu. Môžeme si to vyskúšať. Takže čakáme na nepriateľov. Sú od nás ďaleko, použijeme štít. Až keď sa priblížia, vtedy na nich zaútočíme. To všetko robíme kvôli tomu, aby sme sa nedostali na dohľad týmto lovcom hráv. Čakáme na nepriateľov so štítom. Priblížia sa, zabíjame. Takto fungujú vnorené podmienky if. Prvá veľká podmienka bola, ak je nepriateľ. A v rámci tej podmienky, ak je nepriateľ, sme si zistili vzdialenosť a podľa toho sme opäť zmenili svoju akciu. Ak bola vzdialenosť menšia ako 5 metrov, tak sme útočili, inak sme použili štít.